Takže, tepéro a ideme dneska full day of cheating. Ideme jesť iba, samé sprostosti, ideme do školy, tam si kúpime samozrejme minitky, máme tam bufetík, uvidíme na čo nám príde chuť a tak. Máme tu raňajky, sú tu 3 chleby, šunka švarcvalská, pikantná nátierka, treska. Samozrejme musíme byť ostať trochu aj zdraví, tak dáme si rýžovú kašu, no ale do toho dáme nutellu, nech nám viac chutí. Takže už sme v škole, kúpili sme si 10 a ide sa vychutnávať. A stále som hladný. Áno, som pažravý, no a čo? Máme tu ďalší snack, 2 pelendreky a ide sa na hodinu. Ale už keď snack, tak poriadne, čiže otočíme sa znova do bufetu a kúpime si tam ešte bueno. Školu by sme mali za sebou a čo nás čaká? Ideme znova jesť samozrejme, lebo toto video je iba o jedení. Máme tu čipsy. Dneska ešte cvičiť nejdem. Ráno. No, takto. Súťažná váha bola 83,9. Uvidíme. Koľko bude zajtra ráno. A čo iné by mi prišlo na chuť ako pizza z Lidla, tak som si už fajne spravil, dal som si na to ešte prosciutto šunku a títo dvaja fešáci ma čakajú za tým. Že tepéro. Mlátime pizzu. A užívame si, lebo zajtra ideme naspäť na režim, čiže ešte rýchlo užiť, dojem pizzu, pobalím sa, idem do Lidla, kúpim si asi nanuk, neviem, niečo kúpim, budem zase jesť, kúpim si ešte večeru, nejaké čipsy, večer pri filme, čiže musíme tam čo najviac toho dať dneska, lebo bude nám to chýbať potom. Pizzu máme zjedenú, samozrejme chuť na sladké prišla. A čo iné by sme si mohli dať ako týchto 2 fešákov, plus do toho lekvár buchnem, ide sa jesť. Tak idem do obchodu, uvidíme čo si kúpim a asi nanuk alebo zmrzlinu na večer ku filmu, chipsy. Máme tu druhý. V pláne bolo kúpiť si iba večeru, nejaký nanuk na akože, aby som si pochutil na niečom. No nevedel som, že 3-krát sa budem otáčať do Teska, lebo som pažravý a kúpim si 3 nanuky. No a už keď cheat day, tak poriadne, dali sme si mekáčik. Tuto som si to už začal užívať, prvý hryz, fú, dobre to bolo riadne. A ďalší chod bolo McFlurry. Áno, kúpil som si znova pikantnú nátierku, lebo je fakt dobrá. No a to by bolo asi všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám video páčilo, aj keď bolo iba o jedení a začína režim, čiže zase budem hladný nejaké 2 týždne a najbližšie natočíme niečo z tréningu, uvidím. Budem aj s kamarátom točiť, mám v pláne toho viac, tak dajte like, odber. Dúfam, že sa vám video páčilo a majte sa pekne. Miško, ako sa cítiš? Musí tam byť pekný. Začínam cítiť, že dačo v sebe. A čo máš v sebe? Máš toho veľa v sebe. Serem vás, som aj on sa nasral, lebo je to proste obyčajný malý pinďúrik. Čo si povedal? More.